Takže dnes si ukážeme trade, pri ktorom by väčšina ľudí spravila chybu tu, že by vystúpili z tradu neskôr. Tento obchod bol veľmi, veľmi čistý. Brali sme short na základe toho, že toto bolo 4-hodinové high predtým zo šviečky, previous 4-hodinové high. Cena tam išla agresívne hore, bol to agresívny uptrend, avšak ako môžete hore vidieť v listoch, tak DXY bolo pozitívne, 10-ročné úrokové sadzby pozitívne, čo znamená, že Nasdaq NQ malo tlačiť dolu. Takže sme len čakali, kým nám cena príde do nášho levelu, čo bola biela čiara, 4-hodinové high, a odtiaľ sme hľadali short. Tu môžete vidieť, ako sme vstúpili do shortu na limit. Limit sme dali na ten level. A vlastne dôvod toho shortu bol ten, že sme prišli do toho levelu a môžete vidieť predtým, tie červené sviečky boli slabé a len jedna. Alebo niekde predtým dve, ale nikdy nezavreli pod sebou. Tu sme mali vlastne tú veľkú červenú sviečku, ktorá zavrela naspäť pod ten level, a ďalšie 3 po nej tiež červené, ktoré zavreli pod predošlou sviečkou. To bol pre mňa dostačujúci signál, že tie nákupy už tam nie sú také silné. Tu môžete vidieť, ako sme vstúpili do tradu. Dali sme si take profit, dali sme si stop loss, bol to s jedným kontraktom na Nasdaq, na minis. A akože ten stop loss, to je vlastne to, čo vám chcem v tomto videu vysvetliť. Ľudia, keď im cena vôjde trošku do stop lossu, začnú väčšinou panikáriť, lebo vidia červené a myslia si, že to je zlé. Ale vy si musíte uvedomiť, že ten stop loss je vlastne zóna, kde ak sa cena nachádza, vy viete, že je to OK. Vy viete, že to je v poriadku. Ale ak cena vyjde nad váš stop loss v prípade shortu, tak to znamená invalidácia. Že tá vaša idea už nie je správna, že to pokračuje vyššie. Ale pokiaľ to je stále v tej zóne, kde má ten stop loss miesto dýchať, tak je to všetko v poriadku. Pozrite sa, ako to vysoko vyšlo, ale vyšlo to presne tak, ako sme si nakreslili oranžovou čiarou. Proste sme čakali, že tam cena vyjde a entry sme dali na ten level, teda vstup, aby sme náhodou nemysli ten obchod. Tam bol najistejší vstup. Je to normálne, že cena sa vráti otestovať, hlavne konsolidáciu. Môžete vidieť, že naľavo to zakonsolidovalo a cena veľmi rada testuje konsolidácie, a hlavne keď to breakne z nich preč, ako ste mohli vidieť, že sa stalo. A teraz chcete vidieť znovu silný pohyb dole, čo sa aj deje. Tento obchod bol zobratý naživo v Discord skupine. Vysielam každý deň trady naživo. Vidíte tam každý môj trade, vyhraté, prehraté. Vidíte všetko. Takže toto bol jeden z nich. Takže v tom stop losse veľa ľudí by exitlo. Rýchlo market and exit a vyhodili by sa z toho tradu, lebo by si mysleli, že to je niečo zlé, keď tam videli 3 zelené sviečky. Ale to bol proste návrat do konsolidácie, otestovanie, a môžete vidieť, ako to rýchlo zareagovalo na tú konsolidáciu. Teraz, čo je dôležité, tak pozrieť si tie naše červené sviečky spred tým, ako môžete vidieť, kde dávam tie bodkované čiary. To sú teda miesta, odkiaľ cena znovu rýchlo išla hore, kde ľudia nakupovali, kde sa zastavil ten bearish, ten predajný momentum, a vlastne chceme vidieť to, že cena tam znovu príde a už tam nebudú nakupovať, už to nebudú brániť, ale začnú sa tam prikladať shorty, že tí, čo tam nakúpili, už vystúpili, zobrali ten profit vyššie, alebo zmenia názor a dokonca začnú predávať, shortovať. Takže pre mňa veľmi dôležité aj pri posúvaní stop lossu a takýchto vecí je vidieť, ako cena reaguje na tieto impulzové zóny, odkiaľ vlastne sa to predtým odrazilo. Tu môžete vidieť, že sme z toho dotkli a hneď tá sviečka robila pohyb hore. Taký fakt, že krátky, ale rýchly. A nedokázala zavrieť pod. Vlastne my chceme vidieť to, že to zavrie pod tým. V konsolidácii sa tiež dá očakávať znovu konsolidácia, kým to ešte nie je rozhodnuté. Tam hore, kde sme boli to testovať, tam môžete vidieť, že už to rozhodnuté je. Tam to prišlo, ho testovalo a hneď to spadlo dolu. Ale občas sa môže stať, že to príde do konsolidácií a bude to konsolidovať a potom sa rozhodne, či tam chcú predávať alebo nakupovať,
a pokračovať v tom trende hore. Tu chceme vlastne vidieť zavretie pod touto čiarou. Som vám to postrihal do tohto videa, aby to nebolo také dlhé. Samozrejme ten reálny trading naživo je trošku nudnejší, trvá dlhšie ten trade. Občas to je 10 minút, občas to je pol hodinka, boli sme v trade aj hodinku, ale ide tam o to na tých streamoch, že to vidíte naživo. Že tú realitu tradingu, ak to naozaj je, že to není tak, že otvoríte notebook a za 5 minút máte zarobené, hej, $1200. Takže tu som už aj napísal, aj som povedal ľuďom vlastne, že chceme vidieť, ako market zavrie pod týmito levelmi. A vlastne, keď market zavrie pod nimi, tak by mali slúžiť potom ako resistance. Že sa cena znovu k nim môže vrátiť, to je v poriadku, nezláknúť sa. Cena sa k ním znovu vráti k tým levelom, aj keď sa prerazí nižšie, tak sa znovu vráti a chceme tam vidieť ďalšie dokladanie do predajov. Že tam ľudia znovu začnú predávať, alebo banky, alebo ktokoľvek chcete, proste tí, čo sa účastnia na markete. Tu sme však stále nemali zavretie pod, čo znamená, že zatiaľ sme v konsolidácii, čo je úplne v poriadku. A nemáte sa tu čoho báť. Vlastne teraz tá konsolidácia je tak, ako som ukázal myšou, že až po ten vrch, odkiaľ nám vlastne začal tento predajný pohyb, po tie highs, kadiaľ boli tieto 4 červené sviečky, tak ľudne môžeme konsolidovať v tom range. Alebo môžeme konsolidovať iba tu dolu, v tejto konsolidácii. To uvidíte. Dôležité pre mňa je zavretie pod tým levelom, to je dobré znamenie, že už tam ľudia aspoň nekupujú. Keď to je také slabé zavretie, jak teraz, čo sa deje, že vlastne prvá sviečka má tam náha dlhý wick, dlhý knôt, hej, druhá je úplne nerozhodná, že vlastne zavrie dnuka v tej predošlej, tak to znamená, že stále je to dobré, lebo tam nikto agresívne nenakupuje ako predtým. Predtým to odtiaľ proste vystrelilo. A teraz znamená, že už tam nikto nenakupuje, čo je veľmi dobré a čakáme vlastne iba na to, kým predajcovia vstúpia a uvidíme silnejší pohyb naspäť dole. Na tomto je založená celá moja stratégia. Ako si značím levely na daily, na dennom grafe, 4-hodinovom grafe a hlavnú support a hlavnú resistance jednu z aktuálneho dňa, tak to vysvetľujem na streamoch všetko. Tu môžete vidieť, že vlastne zavrelo to pod tým prvom levelom a spadlo to agresívne nižšie, to je to, čo som vravel, že čakáme, kým tam vstúpia predajcovia a vstúpili. Môžete vidieť aj ten dlhý wick dohora, odmietli to, padlo to nižšie a teraz sme zavreli rovno aj pod tým našim levelom a na tomto modrom gape, tam som vravel ľuďom, že ak sú, môžu tam už zobrať take profit. Ja som ho držal dole. Tam, kde ja som mal take profit, to tiež si môžete všimnúť, že bola silná nákupná zóna, odkiaľ cena predtým vystrelila veľmi hore, takže je šanca, že sa stane znovu. To je dôvod, prečo som tam dal take profit, prišlo mi to najbezpečnejšie. A teraz sa vraciame k tomu vlastne, čo som vám vravel, že keď sa tie zóny prerazia, že to zavrie pod nimi, nemusíte sa bať, keď sa to vráti naspäť. Oni by mali potom slúžiť ako rezistencia, že by mali tlačiť cenu dolu. Znovu by sa tam mali objavovať predaje, ak je záujem ešte tú cenu tlačiť dolu. A ak nie, tak viete, že to má asi väčšiu šancu zlyhať a môžete posunúť svoj stop loss na nulu alebo ho znížiť o polovicu, ho zmenšiť. Ale ten úplne spodný level ešte nemusel reagovať, lebo tam bola iba jedna sviečka. A takýto trošku starší level, ako ten, by mal reagovať. By tam mali nastať predaje, ak je naša analýza správna a malo by to ísť dolu. A teraz sme vlastne urobili úplne to isté, že na to low predošle, odkiaľ bol ten silný pohyb hore, silný impuls, sme si znovu zaznačili a chceme vidieť, že tá sviečka zavrie pod tým. A keď sa stane to, tak už sa fakt nemáte čoho báť, väčšinou to odtiaľ letí rovno do najbližšej zóny, ktorá je vlastne náš take profit, ten dolu, koniec toho wicku. A napríklad teraz, kto chce, tak si kľudne môže posunúť stop loss nad tú prvú zónu, chceme zavrieť pod to high tam, môžete mať stop loss na pluse a môžete kľudne držať dlhší risk reward.
Ja to však robím takto na istotu. Hlavne keď to je prvý trade dňa, tak je dobre to začať na pluse. Teraz sme vlastne zavreli ešte pod tým impulzovým levelom. Teraz môže nastať slabý test a malo by to streliť dolu. Takže presne podľa analýzy môžete vidieť, že som zredukoval stop loss silno viac ako o polovicu. Už to náhodou otočilo z toho wiku, z toho knotu. A takto nejak vlastne prebieha ten live trading u nás naživo. Vysiela sa to každý deň naživo, každý obchodný deň, hej, od pondelku do piatku. Neobchodujeme jedine, keď je bank holiday, alebo ja neviem, idem k lekárovi, alebo som nejaké osobné veci, ale to je málo kedy, väčšinou sa obchoduje fakt každý deň. Takže, a takto nejak to vyzerá. Vysvetľujem každý krok, na začiatku dňa značíme levely spolu, tie tiež vysvetľujem všetky a potom čakáme, kým cena príde do levelu